Traja králi a mudrci z východu, Gašpar, Melichar a Baltazár, sa prišli pokloniť a obdarovať ťa, drahé Jezuliatko, ako kráľa všetkých kráľov, zlatom, kadidlom ako svojho Boha a mirhou ako svojho spasiteľa. Jezuliatko, Boh, ty sa zjavuješ nám každé Vianoce, aby si sa nám daroval do našich srdc a domovou, a práve týmto je tento deň a večera je nazývaná štedrovečerou, lebo ty, Boh, sa nám hriešným dušiam zjavuješ. Tvoje zjavenie je štedrosťou pre každú dušu, tvoje zjavenie je nádejou pre každú dušu, tvoje zjavenie je najväčším šťastím pre každú dušu, tvoje zjavenie je tým najväčším požehnaním pre každú dušu, tvoje zjavenie je uzdravením pre telo a dušu každého, tvoje zjavenie je tým najväčším darom pre každého, pre celé stvorenstvo, pre každú stvorenú bytosť, pre všetkých, pre celý vesmír, pre všetkých, je to tým najväčším milosrdenstvom, spásu a večný život nositeľským, čiže spásonosným obdarovaním všetkých duší. Každé koleno v nebi sa ti, drahý spasiteľ, klaňajú a slávia ťa. Nech žiadna duša nevynechá svoje pokľaknutie pred svojim záchrancom, jediným záchrancom, pretože žiadného iného nikdy nebolo a ani nebude. Drahý brat a sestra v Kristovi, nezabudni pokľaknúť pred svojim jediným záchrancom, Pánom Ježišom Kristom, pred svojim kráľom, Bohom a spasiteľom, presne tak, ako to urobili traja králi a mudrci z východu, Gašpar, Melichar a Baltazár, a nezabudni jeho, svojho záchrancu, obdarovať tým, čo má pre teba veľkú cenu. Obdaruj ho ako svojho kráľa, daruj mu svoje srdce, celého seba, staň sa jeho majetkom, obdaruj ho ako svojho Boha, daruj mu svoj čas a energiu a staň sa jeho sluhom a dobre mu slúž. Obdaruj ho ako svojho spasiteľa, obdaruj ho svojim zanietením pre Krista a svojimi túžbami, staň sa jeho žiakom, zanieteným žiakom, odhodlaným bojovať za Krista, bojovať proti všetkým svojim hriechom, prekonávaním svojich zlých náklonností, schopným zaprieť sa a znášať Svätý kríž a dodržiavať svojim životom všetky Božie prikázania lásky, zachovávať vo svojom srdci posolstvo lásky, ktoré nám zanechal On, Pán Ježiš Kristus, Kráľ, Boh a Spasiteľ. Amen.